7. týždeň, čaká nás 110 km. Na miesto kratších intervalov nás čaká ďalší špecifickejší maratónsky tréning, čiže 4 km rozklus, 2x10 km maratónske tempo s trošku postupným zrýchlovaním, pauza 1 km float. Dnes by som to chcel zapojiť, čiže pauza 1 km v tempe 4:30. Dnes ide so mnou aj kamarát, ktorý mi bude robiť občerstvovaciu stanicu, takže som si pripravil aj takéto pitia. Odporúčam tieto malé rajecky, flašky. Dobre sa s nimi aj beha, ľahko sa z nich pije, takže netreba kupovať žiadne špeciálne flašky. 3 gely, klasika Betafuel, jeden si dám po rozkluse a 2 už počas behu. Odporúčam aj tie gely neskúšať v tréningu počas pauzy, ale dávajte si ho v intervale, aby ste sa naučili vlastne v tej záťaži aj počas behu otvoriť ten gel a zjesť ho. Tým, že ma čakajú tento týždeň 2 dlhšie behy, teraz 27 km, cez víkend 32 easy beh, čiže dosť naplním objem tu a zvyšok behov tohto týždňa sú už len easy runy, takže aj tá regenerácia bude lepšia, čiže mi to vyšlo tak, že nemusím moc behať dvojfázovo. Jediný dvojfázový deň bude dneska. Po tomto náročnom tréningu večer ešte ľahkých 5 km, aj to zapájam iba kvôli tomu, že mi to pomáha do regenerácie. Takže idem sa rozklúsať 4 km a ideme na to. 1 km rozklúsu za mnou. Cítim, že už dosť vypeká, čiže dnes tepy asi sledovať moc nebudem. Dôležité bude aj piť veľa vody kvôli dehydratácii, aj keď to je fakt určite ťažší tréning, ale snad tie tempa budú také, ako plánujem. Došiel Klaus Henning. Čau. Vieš, kde je Klaus Henning? Netuším. To je ten, že Kipček mu tie flášky podával. Ja, je ten starý pas. Hit tréning na jednotku. Chcel som bežať float 4:30 tempo, ale pri týchto teplotách ani neoplatí. Radšej to spravím tak, aby mi klesol trošku tep, lebo maratónsky pace som prestal bežať v prvom intervale tak na 5. kilometri. Podobný tréning som vlastne bežal v sobotu, pár dní dozadu. Na tom tempe som mal tak 165 tepov. Teraz som od 3. kilometru mal tak 175 a už som túto chybu spravil minulý rok, kedy som sa to snažil tlačiť v tomto teple a dopadlo to tak, že som posledných 10 km v podstate iba klúsal domov, úplne vyšťavený na nule. Tento týždeň ma vlastne čaká ešte okolo 70 km, čiže treba to spraviť múdro a je to vidieť? Hej. Návaly zimy tepla, dehydratácia, prehriatie a všetko to je kvôli tomu, že tunak Pánko
Do druhého intervalu išiel do bufetu na vecku a vrátil sa za 40 minút. Čiže celý druhý interval 40 minút bez vody. Určite to nebolo tým, že som šiel behať 26 stupňov, bolo to tebou. Nechcem povedať, že by tréning nedopadal dobre, ale vedel som už na nejakom 4. 5. kilometri, že to nepôjde tak, ako by som chcel. Pravil som tú chybu, že som vybiehal, bolo už 26 stupňov. Myslel som si, že už som celkom adaptovaný na toto počasie, že ak pojem v takom teple, budem mať maximálne trošku vyššie tepy, ale že proste ten tréning pôjde tak, ako má. Poučil som sa už z minulého roka, že netreba tlačiť na ten pace, dôležité je to, ako sa cítim. Čiže radšej som ubral na tom tempe, treba dať to ego bokom. Dôležité je ten stimul, čo telo potrebuje. Ak už človek dlho beháva, vie, ako sa má cítiť počas tých intervalov, tak vedel som to proste bežať aj na pocit. Takže a to tempo mi fakt klesalo už tie posledné kilometre až k tempu 4:20, ale pre mňa je dôležité, že som to v podstate odbehol celé, držal som si tú kadenciu, čo som mal, pocitovo ten effort som si držal, takže v pohode. Telo dostalo to, čo malo. To, že to už na strave nebude vyzerať pekne tak, ako by malo, tak to už je druhoradé. A ešte ma v podstate čaká tento týždeň nejakých 60 km, alebo neviem koľko veľa. Takže nechcel som úplne sa vyšťaviť tým, že som vlastne tu trošku ubral, tak na konci týždňa som mal ísť 32 km easy beh. Takto, ak sa budem cítiť v pohode, môžem ísť trošku viac tempovejšie, pridať na tom pace, takže vidíme na konci týždňa. Takže na večer ešte regeneračných 5 km a v podstate štvrtok, v piatok už iba easy behy a cez víkend 32, ako som už spomínal. Dnes ma čaká 32 km dlhý beh. Má to byť iba easy beh. Vonku dosť prší. Fúka. Nebudem klamať, že je to beh, do ktorého sa mi že absolútne že nechce. Keby to je aspoň nejaký proste štrukturovaný tréning, nejaké intervaly, tak to aspoň nejak rýchlejšie zbehne, človek sa sústredí na niečo iné, ale toto je pre mňa úplné peklo v takomto počasí. Monotónne bežať 32 km bez ničoho, čo by mi to nejak obzvláštnilo. Som dohodnutý aspoň s Máriom, mal by so mnou bežať nejakých 18-20 km, tak aspoň väčšiu časť toho behu budem s niekým. Ešte to budem musieť sám doklepnúť nejakých 12 km. Ráno som chcel začínať skorej, ale čakal som, kým prestane pršať, čo aj prestalo, tak som sa obliekol a išiel, že aspoň to bude už konečne fajn. Sadol som do auta, že idem na štart, odkiaľ som chcel začínať a rozlielo sa ešte viac ako pršalo, takže dúfam, že keď už aspoň začnem, tak to aspoň za chvíľu skončí. Ráno som chcel ešte vyskúšať na raňajky rýžu s medom, čo vydávam, že veľa bežcov jedáva, ale jak som sa zobudil, tak som si to ráno nechcel ešte viac skaziť niečím takýmto. Tak som ostal klasicky pri pečivu s džemom. Uvidím pri konci, v akom budem mentálnom rozpoložení. Chcel by som možno aspoň posledných 5-6 km tam pridať také tempo, boost nejakých 5-6 km. Aspoň do nejakého tempa 4:10, 4:15 na tie unavené nohy.
možno mi to pomôže to aspoň nejak obzvláštniť. To už nechám nakoniec z toho behu, jak sa na to budem cítiť. Nechával som ten dlhý beh tento týždeň až na nedelu. Zvyčajne si nedelu dávam pauzu a behávam ten dlhý beh v sobotu. Ale po strede, po tom maratónskom tréningu som vlastne chcel ísť v štvrtok a piatok easy behy, ale v štvrtok som vlastne od rana videl, čo si sledujem na hodinkách, jak keby stres zónu, tak som videl, že od rana, aj keď som proste sedel v práci alebo takto, tak vlastne telo som videl na tých dátach, že je unavenejšie. Takže aj keď svalovo, neboleli ma nejak, že svaly, lítka, nohy, úplne, že po tom behu, ale bolo vidieť, že telo už bolo vyčerpané tým, že som išiel 30-kilometrový maratónsky tréning minulý týždeň v sobotu, potom niečo podobné vlastne hneď v stredu, tak štvrtok už telo bolo unavené, tak som tam dal radšej deň voľno, posunul som to a bol som tie easy behy, teda piatok a sobotu a nechal som to na nedelu, tento dlhý beh. Väčšinou tie behy v tom dáždi bývajú také, že nikdy sa mi do toho nechce a vždy nakoniec to je jeden z najlepších behov, po ktorom sa najlepšie cítim. Snad to bude tento prípad. Tak idem sa pripraviť, prezlieť sa a idem na to. Či tam dáme ten monster? Ide. Už mám pobehu, až sa cítim tak trochu trápne, ak som to vyplakával, aké to bude náročné a neviem čo všetko, pritom to úplne super zbehlo. Teda 2 kilometrov, začal som vlastne 3 kilometre som sa trošku rozbehal, potom sme šli hlavnú časť 20 kilometrov už s Máriom, okolo tempa 5:00. Tá hlavná časť mi dosť pomohlo, že mi to tak rýchlo zbehlo. Potom som už vlastne bol sám na posledných 9 kilometrov, cítil som sa dobre, tak som ešte trošku zrýchlil, ale ani neviem aké tempa. Podľa pocitu mi príde, že som zrýchlil tak na 4:40 a vyklúsal som ešte na konci nejaký jeden. Takže tento týždeň 110 kilometrov. Tréningový plán mám vlastne postavený tak, že začiatky toho týždňa bývajú také náročnejšie. Do tej stredy to býva taký vyšší objem, tým, že tam mávam aj dvojfázový deň. Streda bývajú vždy intervaly s ľahkým výklusom večer, takže veľkú časť nabehám za prvé 3 dní. Potom už od toho štvrtka to býva také kľudnejšie. Ešte v takomto týždni, ak som mal teraz, že pokiaľ ma nečaká cez ten víkend nejaký ťažší maratónsky longáč, ale je to v podstate iba takýto nejaký easy dlhý beh, tak mi to dosť vyhovuje. Na to, aký objem 110 km, tak sa cítim veľmi dobre. Čiže ďalší týždeň regeneračný,
s pretekom na 10 kilometrov. Sme sa aj akurát s Máriom bavili, že to asi pobežíme spolu, takže uvidíme, k čomu sa vlastne vyhecujeme na tom preteku. Hlavne bude to nejakým spôsobom neprepáliť, tým, že sú tam aj dosť výbehy do mosta. Bude to aj náročné na nohy. Pamätám si z minulých ročníkov, že tie výbehy a tie zbehy dávajú dozabrať stehenným svalom a hamstringom. Takže hlavne bude oddychnúť a týždeň potom nás čaká píkový týždeň, 120 km, simulácia preteku, vlastne najhlavnejší tréning, 34 km s súkou 3x8 km, maratónske tempo a už vlastne pôjdeme do taperu a oddychneme až k maratónu. Čiže všetko z tohto 6. videa. Nezabudni ma sledovať na mojich sociálnych sieťach, či už Instagram, Strava a TikTok a vidíme sa pri ďalšom videu.